vás tu vítame s Damím a ja som tu s roztancovaný. No. A dneska pôjdeme 1v1, že Dami? No. To bude mega dobre, tá pod Dami. Ideme na public server. Tá nie public, no. Na server môj, toto je môj server. A ja mám. A tie servery, aby ste vedeli, sú zdarma. Áno. Asi to každý vie. Že Možno. ja, Možno niekto nevie. ale Dobre. určite to každý bude vedieť. Však to je najpopulárnejšie. Čo je mega super od No. To je mega super. Keď ste nubovia a nemáte robuxy, tak si môžete zadarmo kúpiť nie, že zadarmo si. Akože proste naskúpajte. A dúfam, že to bude mať veľa zviahnutí. Lebo minulé video dúfam, že ste videli. A to Proti bolo Jakubovi. akože zlé. A sme sa snažili. A my môžeme ísť na ten oný žeriav. Aha. Ale mám musí ísť nezabíjať, jo? Nie, budeme tam len tak. Len tak, že. A fama je zabíjať. No. Aj choď. Ani poďme sem. Nie, ja tam idem vyspúšť. Že je ten žeriár. Aha, ja ťa to viem. Áno, ty to máš dobre, tak to malo byť dobre. Okay? Teraz sa nehráme, aby ste vedeli. Teraz len tak. Áno, ja som dala nekonečný čas. A píšte v komentároch, prosím. Všelijaké veci, lebo minulom to bolo. No vidíku to bolo. Ukážeme vám jednu takú skryz, no keby. No akože ja mám aj takú dobrú skríž, takže pôjdete tam s nami. Že keď niekto pôjde po vás, tak vás môže zabiť, ale keď máte snajperku, tak to je dobré miesto však, Niky. Mhm. Ale ja už som videl jedného takého typka a zabil som ho. Ale som si ho nevšimol najprv. Tak Dami. No naozaj, ako tam pôjdeme? Neviem, ale ja to viem, zober si kosu. Kosu? Počkaj. Kde sa asi zabijem? Na čo? Ale aj takto je dobré. Áno, aj takto je dobré. Počkaj, skúsi. To sa dá odpaliť. Nekýž, choď tam. To sa dá odpaliť, poď sem. Počkaj, Poď sem. ja to musím ísť tam. Poď sem. Počkaj. Neký, poď sem. Ja on tam bol. Skoro. On tam spadol. Čau, Niky. Aj toto je dobrá, Niky, teraz sa nehrá. Že aj toto je dobrá, že vy keď budete tuto a takto pôjdete, no tak volák. Nevadí. A akurát Dami umrel. Takže Dami, daj si snajperku, potom si daj čo skeš, daj si toto a prosím ťa poď za mnou. Ja to skúsim. tam akož na čo skeš. Nevadí. Dneska mi aj Jakub vyvolával a som raz akože vyvolal. Skoro. A A ukážeme vám také strašidelné miestnosti, som našiel na YouTube. A ja ešte viem aj také, že... Ale že v hrách, v Robloxe. Tak možno, tak zoberte si veľkú ňamku, lebo... Ja som... Nezabíjaj ma... Dobre. Počkaj. Asi toto video bude... Som tu. A však som tam bol, že ľudia ste to videli na... No, nevideli. Oči, no... tak už ideme, už to musíme dokončiť, akože už pôjde normálny súboj. A ja mám potom ešte jednu, že môžeme ísť... Ne! Že môžeme ísť do lobíčka. A ako je... Búchal to vydal a akože... Mňa to moc zajíma, že či to aj funguje. Ja ho nekúkávam, nie som babetko ani Niky, ale niekedy si ho kúkneme. Ja ho nekúkam, ale... A akože niekedy si ty skríše kúknem, viete, však to určite každý. Dá mi ho, akože som nechal. Dá mi, tak ty daj... Počkaj tu, idem si premobil. No, na čo dá mi? Ja také zdanie skresí, som videl. Počkaj tu. Ľudia, teraz si ho dá mi pre mobil a toto video už má 5 minút.
Takže to bude mega dobré video. Dúfam, že nám dajte veľa lajkov a odberov a veľa komentárov. Aspoň prosím, aspoň 100 lajkov a z toho doberáte. Ja to tiež vydám na YouTube. Damian mi to prepošle, teda Dami mi to prepošle. Bude mega dobré, takže kúkajte. Akurát Dami už išiel. Som tu. Za mamu Dami, a ty máš Rubuxy, koľko máš? Ja ti kúknem, máš jeden Rubux. Ja vám to ukážem. Takže to je nič. V takých hrách. Dami, tak poď sem. Počkej, aj v hrách iných, že také skryté miestnosti. Toto video bude dlhé. Asi, lebo ja u Damiana môžem byť až do Ak chcete 8. vytvoriť dlhé Ja, to video čo o je? miestnostiach, odporúčam zamerať sa na detailné prestrihy Amy Plyn. Pardon, veľká gaming network. GPT. Otravná GPT. Počkaj, aby to... Ospravedlňuj. Som tu pre teba. Čo ideme tvoriť? Na to. Ešte sa rozhodneme. Ideme som Idú to odnova.